Dnes sme pricestovali do Maroka, do Marockého kráľovstva. Po mojom boku je aj podpredseda vlády a minister obrany Robert Kaliňák, ktorý so sebou vezie aj podnikateľskú misiu v obrannom priemysle, ale máme aj zástupcov Sária. A chceme posilniť naše vzťahy s Marockým kráľovstvom, pretože Maroko je pre nás strategický partner aj v Afrike. Je to krajina, s ktorou máme najväčší obchod, ktorý Slovenská republika s africkou krajinou má. Je to vyše 660 miliónov eur a chceli by sme to podporiť aj dobrými politickými vzťahmi, pretože na mnohé otázky máme naozaj spoločné názory. A práve preto, keďže naposledy tu bol na bilaterálnej návšteve minister zahraničných vecí Slovenskej republiky Jan Kubiš, bolo to v roku 2007, tak asi bolo už na čase, aby sme aj prišli v tomto čase a podporili tú politickú úroveň a zároveň aj tú ekonomickú, keďže zobrali sme si do vienka ekonomickú diplomáciu a chceme ju maximálne podporovať. Takže podpíšeme spoločnú deklaráciu s pánom ministrom zahraničných vecí Marockého kráľovstva a rovnako podpíšeme dohodu o konzultáciách medzi našimi ministerstvami, kde chceme rozoberať v pravidelných intervaloch všetky tie oblasti, ktoré môžu byť potenciálne na spoločný rozvoj. Takže som optimista a pevne verím, že dnešná návšteva, ktorá je tu vlastne s odstupom po roku 2007, bude úspešná. No a samozrejme, keďže nám záleží na tom, aby sme podporovali aj našich honorárnych konzulov, ktorých berieme ako súčasť ekonomickej diplomácie, tak zajtra budeme mať možnosť navštíviť aj náš honorárny konzulát v Casablanke, kde chceme sa baviť práve o ekonomickej diplomácii, čo môžeme pomôcť a zároveň aj reflektovať výsledky rokovaní, ktoré budeme mať dnes. Okrem obranného priemyslu, v akých sektoroch môže byť Maroko pre Slovensko zaujímavé? Viete, že pre Slovensko je zaujímavá destinácia Maroko a čoraz viacej turistov už chodí do Maroka. Posledné číslo, čo som mal možnosť pozrieť, tak Maroko naozaj je vyhľadávané a minulom roku už navštívilo Maroko viac ako 17 miliónov turistov. Čiže turizmus, chceli by sme to vymeniť. Ale to je jedna šťastie, ale myslím si, že sú to zelené energie. Je to obranný priemysel, o ktorom sa hovoril, je to IT sektor, sú to strojárenské výrobky, kde sme naozaj veľmi silní. Čiže ja by som to tak zhrnul, že my chceme práve aj podpisom tej dohody o konzultáciách identifikovať ďalšie oblasti, kde by sme mohli byť s tým odstupom času aktívni a rozbehnúť ju na maximum.